Milí upecečkári, aj ty, my mali nerozumieme občas dospelým. To potrebujeme teba, aj teba, aby si nám vysvetlil ťažké teologické otázky. Aby sme tomu my menší dobre porozumeli. Ak máš pedagogické vzdelanie, rýchlejší ako bol. Gratulujeme, ale nám to netreba. Stačí len chcieť. Tak pri, čakáme ťa. My sme dobré deti.